Tentokrát sa vám hlásim z Budapešti. Dnes tu máme v aute miesto Maxa, Dana a Veroniku. Miesto Maxa s frajerkou. No a ideme k Uvemu Zimmermanovi do poloklubu, jak sa volá? Lajstant. Takže včera sa síce nehralo normálne, hrali, takže iba strieľali penalty a naši samozrejme nastrieľali 12 penalt. Tak, 12 gólov sme dali. Výťazných 12. Sú vlastne 3 týmy iba a tie ďalšie 2 nastrelili 6 a 8. Dobre si spomínam? Myslím 6 a 5. 6 a 8. Hej? Myslím, že tak to bolo. Mal hrať aj Maxinko, ale Maxinko ostal doma a ochorel nám. Nevadí, hrá s nami Dano. Si šťastný? Počkaj, nevidím ťa zase. No po tom džuse, čo som mal, tak neviem, či budem raz. Tam budeš šťastný. A dobre bude. Jasné, že dobre bude. Minimálne opticky to bude vyzerať, keď sa budeš usmievať, aby si zamaskoval. No a dnes je polo spojené s Oktoberfestom. Takže ideme na klobásky, kapusty a pivo. Toto je vchod do poloklubu, ale neviem, či to teda budeme môcť We are players, parkovať. so we are going to take the stuff there. Ona takisto nevie anglicky, ne? Hej, kúkal jak lolo. Tak už sme v poloklube Uweho Zimmermana, Lajstancia, ale poprchá nám a to je blbé. Mysleli sme dneska, že už bude iba zamračené a že sa bude dať lepšie existovať. Našťastie nie je nejaká brutálna zima, takže to v celku dáva v kabate. Ale dobre to bude. Hlavne nech sa nepozabíjajú chalani. A máme tu teda, jak som povedala, Oktoberfest, tak to skúsim ukázať, pretočím kameru. Máme tu takto normálne stánky urobené. Dokonca fotostenu. Haha. Budeme sa fotiť. A je to tu ináč veľmi elegantne urobené s týmito bielými plotmi, to ja môžem. A tu máme už oktoberfestiacké stánky. A tu sa bude dnes veľa jesť. No, dobre. No. Tu rozvoniava. Idem teraz k Fieldu. Tu sa robia nejaké vlasy. Mali sme dosť ináč v Diemdloch, no ale je taká zima, že podľa mňa sa v tom nedá vydržať, takže mám síce šaty, ale mám kabát. No a toto je ich Field. Je taký menší, ale to tu strašne sympatické, príjemného ducha to tu má. A sme radi, že aj napriek počasiu proste sme sa rozhodli prísť a zase skúsiť niečo nové. Máme už aj hudbičku. Jesus, normálne Oktoberfest. Obdivujeme tu stôl, či súd, či čo to je. Tak poďme, Dano. Pred zápasom trochu sa rozcvičiť musíš. Ponaťahovať. Taký munďur si jem dať, čo má ten žoltý. Kde je? To je Oktoberfestový munďur, videla si? No však ten oný dirdlo, hej? Ale k Oktoberfestu patria iné. Zober Veroniku a poďte to tu trochu roztočiť. A ty žiadny workout pred... Ja v duchu tancujem. Celý život pri tebe tancuje. On je tak šťastný. Jasné. Áno. Konečne to niekto povedal. Jeho hneď bere do tanca. To, čo sme hrali my. Round robin ako u Polanovcov v júni, hej. Hráme druhý, tretí, takže dobre. Aha, nejdete hneď o jednej? My sme C, my sme v Pracity. Aj tak sa ešte musíte prezliecť, lebo nejste v Hradskom. Kam ste sa vybrali? Nie, domov. Ideme už sa zabaliť. Moc dobrý sme na nej hovorili. Počuť, teraz si aspoň pozriem ten Clubhouse do keľu, ale... Môžeš natočiť fotky, aké tam majú krásne. Na vedku, môžeš tu natočiť vedku. Idem. Tvojho oblúbeného. Ježiš, áno, to idem na... Kedves egészségetek, de csomó szép napot kívánok!
Tu máme náš tým. Praclíky. Bože, názvy tímov úžasné, ale dresy majú ako nejakí jokery. Akože. A fotoshooting. To je vončo. Zlato, pripravený? Jasné. Jak vždy, že? Bude sranda. Praclíky máme nachystané. Great. My sme zelení, že? They start to immediately to Tuším, ste prvý! Tuším, hej. Tuším, ste prvý, že? Podarilo sa, no. Ježiš. Aké pocity? Aké pocity? Výborné, dobre, ne? Počkej, jaké byť víťazným tímom? A jaké je hrať vo víťaznom týme? Ja neviem. Jaký pocit je dať víťazný gól? Dobrý. Ne, super to je, chaloši. bol taký víťazný. Super, dobre, super. Všetci teraz ste boli veľmi dobre zohratí. Takže prospešný, každý Áno, jeden. áno, každý jeden. A aká čika? Veľmi dobre. Dobre, že? Zatiaľ ani mi neskákal, ani to, čo na tréningu dobre spravila, ani to bola. nerobila. Dobre bola, super. Hovoril, že kľud, ver jej, ona bude dobrá. Dobre, super. Teším sa. A ja, a celkom dobre sme zahrali. Winner is the team Rachel. Michal, Daniel, and of course Augustin from Argentina. Tak sme naspäť v Budapešti a ideme niekam na dobrú papanicu. Víťazný tým si to zaslúži. A ja si to zaslúžim ako ich cheerleaderka. Čakáme, že či budeme mať stôl vnútri. Či dostane nejaký Budeme mať stôl vnútri? There is a table. Yeah, you can tell me. Is there a table? So there is a table for you for 2 hours. Okay, that's okay. Oh, that's Okay, perfect. then I will show you a table. Thank you very much. Thank you. So that is your table actually. And that one? Okay, we can sit here or kuríme... Prečo rozprávame ešte po anglicky? Kde si? Výpek. Ideme sem, alebo ideme viac dozadu? Takže po dobrej večeri sme prišli do... Jak sa dá povie po... Cukrázdo. Ako? Cukrázdo. Cukrázdo. Počujete? Cukrázdo? Áno, cukrázdo. Ty si RŽB. multilingvista. RŽB. Ale ne, tak... Erzsébet není Elizabeth? Dobre veci sme si objednali. Že...